zistila, že to, čo nám Boh dal, to, že vieme tvoriť, ale my to zrazu netvoríme, že to dáme bokom, tak ako keby tam ostalo prázdno. A práve to prázdno je to, že je tam Boh. Že aj tie dary a talenty, ktoré máme, nikdy nesmú vymeniť to, kým je Boh pre nás. Tak ja som mala pocit, že som ako keby na takej púšti, že som hovorila, že Pane, že zrazu nič nerobím a kým som vlastne? Aká je moja hodnota? Netvorím, nezdielam nič o tebe a mala som aj takú bolesť vo vnútri, lebo ja rada o Pánovi hovorím, ale vedela som normálne, že mám stopku, že ja potrebujem tú hodnotu nájsť nie v tom, čo tvorím alebo ako slúžim, ale to, že Boh ma miluje, aj keď vlastne nič nerobím, len som s ním, kde ma nikto nevidí. A ukázal mi príbeh o Saulovi, aj keď je to muž, my sme ženy, ale na jeho príbehu veľmi som pochopila tú malomyselnosť a naozaj som plakala pred Bohom, keď som si uvedomila, že Boh Saula vyvolil. A dokonca je napísané, že mu dal nové srdce, že Saul bol úplne ako nový človek. A keď vidíme jeho koniec života, tak to je neskutočne smutné, ako on skončil. Viete, že v boji proti Filištínom ho tak zranili, že on ani nechcel, aby ho nepriatelia zabili, tak on sám ako keby si siahol na život. A hovorím, ako je to možné, že človeka, ktorého Boh vyvolil a stal sa kráľom, tak taký smutný mal koniec. A tam je na tom také, že som si uvedomila, že ako veľmi sa vieme dostať do seba klámu. Viete, že Saul bol vyvolený a on sa zo začiatku skrýval. A tá malomyselnosť je taká, ja som si myslela, že to bola pokora. Ale ja som si uvedomila, keď som išla do hĺbky toho príbehu, že sa prejavila tá jeho malomyselnosť. Že on hovoril, ja som z najmenšieho kmeňa. Ja som vlastne ako keby nikto. A Boh mu dával skrze proroka Samuela stále také povzbudenie, že Boh si ho vyvolil. A my tiež sme presne v takých situáciách, že vieme, že Boh nás miluje. Vieme, čo do nás vložil. A vieme, že nás povolal do veľkých vecí. My sme kráľovské kňazstvo v Božích očiach. Ale aký bude koniec a vlastne kde budeme smerovať? Lebo mne to ako keby nešlo pochopiť, že Páne veci povedal, že si mu dal nové srdce tomu Saulovi. V starom zákone bol učinený novým človekom. O čo viac my v novom zákone skrze dokonalú obeť Pána Ježiša Krista. Hovorím, kde sa stala chyba, Pane, že on, kráľ Izraela, na ktorého bolo Božie povolanie a Božia ruka, veď on aj vyhral boje, hej, bol odvážny, tak ako mohol tak tragicky skončiť? A keď som si to tak čítala, tak sa ma veľmi dotklo, že v Gilgále bol Saul vyhlásený za kráľa. Neviem, či poznáte to mesto Gilgál a viete, čo sa tam odohralo niekoľko stáročí predtým, ale Gilgál bolo miesto, keď Izrael vychádzal z Egypta a je napísané, že Boh tam odválil tú pohanu, to otroctvo, ktoré bolo na izraelskom ľude, napriek tomu, že oni vyšli z Egypta, oni si Egypt niesli v sebe. A my tiež, Pán Ježiš nás zachránil, dal nám nové srdce, veď on to zasľúbil, že máme jeho zákon vpísaný na srdci. Máme Ducha Svätého, kdežto v starom zákone viete, že len králi, kňazi a proroci mali blízkosť ducha. A tiež som si hovorila, ako je možné, že my kresťania niekedy ideme ako Saul. A veľkú bolesť som mala v srdci, že Pane, vysloboď nás z tej malomyselnosti, z toho, ako zle o sebe rozmýšľame, ako sa podceňujeme, keď Ty si nám dal takú obrovskú hodnotu. A úplne som si uvedomila, že to nebola náhoda, že Samuel práve v Gilgále pred celým Izraelom Saula vyhlásil za kráľa. Ja verím, že to bolo úplne prorocké, že Boh mu aj skrze toto dával najavo, že ty si kráľ. Aj keď si z najmenšieho kmeňa, aj keď minulosť možno máš, akú máš, ale ako keby prorocky úplne, že Boh hovorí, že tu v Gilgále, kde som odvalil tú pohanu Egypta, tak odvalujem aj tú tvoju minulosť.
Ale teraz bolo otázne, že čo s tým Saul urobí. Či tomu uverí. Že tá minulosť je preč. Aj my, či tomu uveríme. Akúkoľvek sme mali minulosť, detstvo, čokoľvek nám bolo ublížené, komukoľvek sme my ublížili, pretože tá malomyselnosť veľakrát ide aj s tým, že ani sebe nevieme odpustiť. Boh nám odpustil, ale my sebe nevieme odpustiť. A podľa mňa aj Saul sa potom dostal do takého začarovaného kruhu. On robil ako keby jedno nedobré rozhodnutie za druhým, napriek tomu, že bol vyvolený Bohom. Napriek tomu, že v Gilgále. A viete, že tam bol Izrael obrezaný. A je tam taký úžasný verš, že museli tam zostať na tom mieste, kým sa rana nezahojila. Ale my máme akú obriezku? My máme obriezku srdca. A drahé sestry, ja to viem z vlastnej skúsenosti, budeme na tom mieste jednom, kým sa nám rána nezahojí. Boh nám nedovolí ísť ďalej. Musela byť rána zahojená, aby oni mohli vstúpiť do zasľúbenej zeme. A my veľakrát ani nevieme, koľko máme v sebe rán. Ja 20 rokov už, čo som dala život Pánovi. A keby mi Pán hneď na začiatku ukázal, čo všetko je vo mne, tak ja asi zošediviem, alebo sa zblázním. Že Boh postupne úplne maličkú vec za maličkou vecou, aby my sme to zvládli, nám zjavuje a dáva nám do toho svetlo. Aj teraz po 20 rokoch, keď som si uvedomila ešte koľko malomyselnosti v určitých oblastí mám, hovorím, Pane môj, odpusť mi, že 20 rokov už ti patrím, ako je vôbec možné, že ešte sú veci. Ale úplne ma Svätý Duch upokojil, to nevadí. To nevadí, keď veci vychádzajú na povrch. To nevadí, keď aj zo mňa vidú reakcie, slova, keď vidím niekedy, že to ako rozmýšľam. To nevadí, pretože Boh na to svieti. A teraz je otázka, čo s tým spravíme, že či to budeme ignorovať, potláčať v sebe, alebo či mu dovolíme, Pane, zasvieť na to a chcem tú obriezku srdca. A tá obriezka srdca je boľavá. Nie je to príjemné, ale radšej dovoliť Bohu, aby obrezal naše srdce, ako ostávať v tej bolesti minulosti. Pretože my sme tak či tak v bolesti toho, čo sme zažili, kto nám čo urobil, komu sme čo my urobili. Takže radšej nech Boh obreže to naše srdce. Takže som rozmýšľala o tej obriezke a tak som plakala pred Bohom a hovorím, že Bože, zober ma do Gilgálu. Zober ma do Gilgálu. Viete, prežiť to, čo to je, naozaj to obrezané srdce. A normálne som vnímala v srdci, ako mi Boh hovorí, nevezmem ťa do Gilgálu, ja som ťa vzal na Golgotu. A to bola taká obrovská sila, že ja vám to neviem ani vysvetliť, ale nech sa vás to dotkne, ja to poviem znova. Nevezmem ťa do Gilgálu, ja som ťa vzal na Golgotu. A tam dokonale bolo obrezané moje vnútro, vaše vnútro, skrze dokonalú obeť nášho Pána Ježiša Krista. Nech on je vyvýšený, nech on je oslávený. Na Golgote je zaplatené za našu minulosť, čo sme urobili, za všetky zranenia, ktoré sme utržili, aj za tie, ktoré sme my dali. A Gilgál mal obrovskú moc, ale o čo viac Golgota. Golgota má akú obrovskú moc. Takže, drahé sestry, náš Boh nás vyviedol nie na Gilgál, aby odstránil tú pohanu, ale na Golgotu. A tam na kríži bolo zaplatené, aby sme neboli malomyselné, aby sme poznali to, kým sme v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. A aby sme nežili v sebaklame, aby sme nežili neustále v tej vine, hanbe, v seba odsudzovaní, lebo naozaj to nemá konca kraja. To nemá konca kraja. A inak, tá malomyselnosť je najskôr skrytá, ako bolo u Saula. A keď je skrytá malomyselnosť, tak človek ešte uteká. Uteká pred prekažkami, uteká pred ťažkými vecami, uteká pred výzvami. Lenže keď my túto malomyselnosť skrytú v srdci nespracujeme, tak sa pretaví do útoku. A to vidíme na Saulovi. Ja som si to uvedomila, že Páne, že
On na začiatku sa javil taký pokorný a určite mal pokoru a bazeň pred Bohom, ale bola v ňom veľká malomyselnosť a Boh mu dával stále milosť, aby s tým jednal. Ale nejednal s tým. Čo Boh urobil? Ešte mu poslal Dávida. Boh nám pošle ľudí, ktorí nám tak budú nastavovať zrkadlo. A nie len veriacich, ale aj neveriacich. Ale tí ľudia môžu byť pre nás požehnaním, ak to uvidíme, že oni sú nám darom. Dávid bol pre Saula obrovským darom. Viete, že keď mu bolo zle a zúril, už potom to nebola tá skrytá malomyselnosť a útek, ale už to bol útok, už to bolo viditeľné. Lebo to, s čím nejednáme v prvopočiatku, tak to tam jednoducho rastie a potom sa to musí niekde prejaviť. Ale Boh aj skrze Dávida chcel Saulovi prejaviť obrovskú milosť a lásku. A Dávid hral a Saulovi bolo dobre. A vidíte, ako sa nakoniec jeho srdce úplne prevrátilo, že toho, kto bol darom poslaným naozaj od Boha, tak úplne ho znenávidel, stal sa mu nepriateľom. A poviem vám, že koreň je naozaj v malomyselnosti. Ja by som to nikdy nepovedala, že tá malomyselnosť a menejcenosť vie naraz do takých ozrutných vecí, až smeruje človeka do tragických rozhodnutí a do tragických vecí. Takže potom sa srdce stáva tvrdé a pyšné. A stáva sa presne také útočné. A nech sa nám to nikdy nestane. Napríklad máme rôzne plány, máme rôzne sny a ja snívam o veciach a veľakrát vidíte, že to, o čom snívate, sa možno deje ľuďom okolo vás. Alebo to, po čom túžite. Že Boh vyvýši niekoho iného. Nevyvýši v tom zmysle vás, že by ste mali nejaké tie vypočuté modlitby alebo víťazstvo v nejakom tom boji. A to sa stalo aj Saulovi. On bojoval, on víťazil, ale zrazu prišiel Dávid a on viacej víťazil. On viac bolo vidieť tú Božiu ruku na ňom. A teraz čo s tým spravíme? Hneď sa prejaví malomyselnosť vnútri. Môže prísť závisť a žiadlivosť. A môže prísť porovnávanie. A to všetko je ešte skryté. Dajme si veľký pozor na porovnávanie. Lebo keď sa budeme s ľuďmi porovnávať, vždy bude niektorá žena krajšia, múdrejšia, lepšia a to nikam nevedie. Tak ako tu ste, tak ste úplne nádherné, jedinečne stvorené. Máte jedinečné dary, ktoré Boh dal len vám a nikomu inému. A Boh si vás chce aj použiť jedinečným spôsobom. A Dávid nebol pre Saula konkurent, ani nepriateľ, ale Saulova malomyselnosť, s ktorou nejednal, zrazu vypôsobila v tom, že začal prenasledovať Dávida. A ja tu mám napísané, ja som bola prekvapená, aká je Biblia, stále som prekvapená, aj za 20 rokov, čo čítam. Je to tak úžasná kniha. Napríklad malomyselnosť pôsobí doslova takú chabosť srdca, až iracionálny strach. Boh hovorí, že kvôli chabosti srdca, kvôli malomyselnosti, že Izraelci budú mať pocit, že sú prenasledovaní, aj keď ich nikto nenaháňa, aj keď ich nikto, doslova tak, s takou paranojou to až hraničí. A presne to vidíme aj u Saula, keď sa už dostal do tej tvrdosti, že on veľmi už si domýšľal aj to, čo nebola pravda. Dajme pozor si na chabosť srdca. A je aj napísané, že ľudia si nechcú dať poradiť, nechcú si dať pomoc pre malomyselnosť. Keď predtým, ako Izrael vyšiel z Egypta, tak viete, že faraón im ešte viacej naložil práce, úplne ich zaneprázdnil a tam je jeden verš, že a pre tú ťažkú prácu a pre tú zanepráznenosť a pre ich malomyselnosť nedali si poradiť, nedali si pomôcť. A keď vidíte ľudí, ktorí nechcú si dať pomôcť, nechcú si dať poradiť, oni to berú ako, že vy na nich útočíte, tak tam už veľmi je to tá malomyselnosť v takej väčšej miere. A je veľa úžasných veršov, ktoré som ja našla o malomyselnosti, ale k tomuto som vás hlavne chcela pozbudiť, že
Pán Ježiš nás priviezol na Golgotu. A ja som najviac prežívala malomyselnosť a obrovské pocity viny a hanby a minulosť ma prenasledovala, čo som si nemyslela, že až tak to bude ešte pre mňa boľavé, keď sme museli predať domček vo Valaskej, lebo som bola ešte na materskej a sme to finančne vtedy nezvládli a vrátili sme sa do bytu, kde som ja vyrastala, lebo ten byt bol prázdny. A ja za rok, ako som tam bola, ja som mala naozaj niekedy pocit, že sa zblázním z tých myšlienok. Mne sa celá minulosť vracala, všetky zlé veci, ktoré sa tam stali, všetky konflikty s mamkou, keď mala vypité, všetko sa mi to... A viete, čo to vypôsobilo? Že ja som úplne začala o sebe pochybovať. Prišlo to tak nepatrne, že som zlá dcéra. To bolo prvé, že som zlá dcéra. Táto malomyselnosť spôsobuje, že si na sebe zoberiete falošné bremeno, falošný pocit viny za všetko. A ja som mala naozaj pocit, že ešte som nepomohla maminke, ešte som sa dostatočne za ňu nemodlila. Vtedy bola vo veľmi, veľmi ťažkom stave, akurát keď sme sa vracali do toho bytu. A potom to prišlo, nie si dobrá manželka, nie si dobrá mama. A ja niekoľko mesiacov som vlastne bojovala neustále s týmito hroznými myšlienkami viny a hanby a pocitu zlyhania. A ďakujem Bohu, ďakujem mu za jeho obrovskú milosť, že ma oslobodil, že prišiel moment, kedy skrze jednu vzácnu sestru mi to Boh ukázal, že som vlastne žila pod falošným bremenom a pod falošným pocitom viny. Ale ja som mala, moje drahé sestry, už potom také myšlienky, že lepšie by bolo, aby som zomrela. Neustále mi to. A vlastne, že presne skončíš ako tvoja mamina, zbytočne sa snažíš. A toto robí malomyselnosť, že tlačí a dáva vás dole a ukazuje vás v malom, v niečom malom. A áno, my sme tí, ktorí sa umenšujeme, ale to nie je niečo, čo na nás tlačí a sužuje nás, ale to, prečo sa my rozhodujeme. Ako povedal Ján Krstiteľ, ja sa umenšujem, aby Kristus mohol rásť. A vás chcem veľmi pozbudiť, čokoľvek na vás tlačí, naozaj čokoľvek ste zažili, len to odovzdajte Bohu a nenechajte na seba ten falošný pocit viny, to falošné bremeno. Lebo možno aj vy v rodine máte veľa vecí, za ktoré sa viníte vy. Ja som sa vinila aj za to, že sa moji rodičia rozviedli. Ja som sa vinila za to, že mamka pila. Ja som sa vinila za to, že ocko odišiel. Ja som sa vinila za všetko. A potom sa to prenieslo aj do manželstva. Ja som sa vinila, keď sa manžel nahneval. Ja som sa vinila proste... Možno, že mi rozumiete, možno, že nie. Vinila som sa, keď som zvýšila hlas na detičky. To bolo neustále. Vina, hanba, seba, odsúdenie. Ale Pán Ježiš je mocnejší a minulosť nás absolútne nedefinuje. A naozaj, keď ostávame zameraní na minulosť, vždy tam nájdete pocit viny, aj hanbu, vždy tam nájdete seba, odsúdenie, vždy tam nájdete aj neodpustenie voči iným, aj voči sebe. Keď sa zameriame veľmi na budúcnosť, tak tam vždy budete vnímať strach a neistotu. Keď nemáme zahojené vnútro, tak sa budete bať. Znova mi niekto ublíži. Znova zlyhám. A znova sa mi toto stane. My nemôžeme byť ani v minulosti, ani v budúcnosti. Teraz je deň spasenia. Dnes, prítomnosť, tento deň, táto chvíľa. Boh nám dal milosť na jeden deň. A my niekedy tak žijeme, že chceme sa popasovať s minulosťou, ale vo vlastnej sile veľakrát. A chceme držať budúcnosť pod kontrolou. A to nejde, pretože potom nám uniká to, čo sme tu teraz. Teraz ste milované, teraz ste vzácne, teraz sme tu spolu. A musela som si povedať, teraz som manželkou, teraz som maminkou, som tu, robím všetko, čo vládzem z Božej milosti, minulosť už nezmením a o budúcnosť sa nemôžem báť. Čiže malomyselnosť vás bude ťahať týmito smermi. Buď vás bude držať úplne v minulosti
alebo vás bude zameriavať na budúcnosť, kde znova sa budete len báť a bude tam neistota. Ale Pán Ježiš nám dal milosť každý deň novú, obnovuje sa každý deň a skutky jeho lásky neprestávajú. Boh mi dal taký krásny, nie ako obraz, to bola len taká myšlienka, keď som presne rozmýšľala, ako sa umenšovať, ako nedovoliť, aby tá malomyselnosť ma tlačila dole. Ale ako sa ja dobrovoľne môžem umenšovať, aby ty, Pane, si rástol. A prišla mi taká krásna myšlienka, ako to Boh dal do prírody. Že viete, keď je kvet, tak on stráti lupienky v jednom období, aby mohlo byť ovocie. A presne to znamená, že my sa umenšujeme, aby Kristus mohol rásť, lebo my máme vyšší cieľ, aby sme doniesli ovocie. A Pán Ježiš mi ukázal, že my, ktorého máme, my nie sme poľný kvet, ale my sme kvet stromu alebo kvet kríku. Pretože poľný kvet, hoď je krásny a môže pekne voňať, zaveje vietor a už to nie je, ako hovorí aj Božie slovo. Ale my máme vyšší cieľ. Takže tá malomyselnosť, to je niečo, čo tlačí zvonka, ale my máme nad tým zvíťaziť. Viete, ako povedal Boh Kainovi? Prečo sa hneváš? Prečo sa ti mračí tvár? A som si veľakrát tak na seba, a prečo sa bojíš? A prečo si smutná? A Boh mu povedal, ono to tam číha za tými dverami, ale čo? Ty nad tým budeš vládnuť, ty budeš nad tým kráľovať. A Boh aj Sáulovi povedal, ty si kráľ. A my sme kráľovské dcery. Čiže to, čo číha, na tom vôbec nezáleží. A Boh sa s láskou aj Kainovi prihováral, že prečo sa mračíš? A ja som si tak veľakrát presne, ako keby Boh mi hovoril, prečo sa bojíš? Prečo tak o sebe rozmýšľaš? Ono to číha, ale ty nad tým predsa zvíťaz. Ty sa nenechaj tým ovládnuť. A tak je to aj s tým kvietkom, že dobrovoľne, keď sa hnevám, tak to pustím ako lupienok, že papa, alebo smútok, jednoducho púšťam to. A viete, čo je na tom úžasné, že Boh to tak dal, že ten kvet nebojuje, nebúri sa. On vie, že to má pustiť, lebo je na čase, aby prišlo ovocie. Kvet ako nepapuľuje, že a neprotestuje, že ale že ešte tieto lupienky si tu chcem nechať. Nie, on to pustí. A tak to Boh aj robí v našich životoch. Skrze moc slova a skrze moc ducha my to vieme pustiť. Nie je pravda, že to nevieme pustiť. To znova len tá malomyselnosť nás chce držať v tom klamstve. Že to nedokážeme, že nie sme toho schopné, že znova zlyháme. No dobre, tak zlyhám, ale Pán Ježiš ma priviedol na Golgotu, aj vás, čiže znova vstaneme. Tak nie ste poľné kvety, zapamätajte si. Ste kvety stromu alebo kvety rovno hrozná, hej? Lebo to je také biblické, že proste to ovocie nádherné Ducha Svätého a toto je ten vyšší cieľ, ktorý Boh nás robí. A tá malomyselnosť bude útočiť stále, ale my budeme stále silnejšie a silnejšie. Takže aj ja som na konci roka mala taký pocit, že nič pre Pána nerobím, ale Pán ma priviedol k tomu, že aj tak mám hodnotu. A vtedy som mu povedala, že nie som na prvom mieste ani manželka, nie som na prvom mieste ani mama, ani Božia služobnička, som dcéra. Som dcéra všemohúceho Boha, vy ste dcéry všemohúceho Boha. A samozrejme, že mu túžime slúžiť, ale tá služba vychádza z lásky a z vďaky. Nie, aby my sme si zaslúžili lásku Pánovu. Lebo presne tak fungujeme v tom móde malomyselnosti, že keď nič nerobím, tak si nezaslúžim Pánovu lásku a Pánovu priazeň, ale je to obrovské klamstvo. Boh nás miluje, lebo sme Jeho. Sme Jeho. Takže ja som mala také mesiace napriek tomu, že nič ťažké som nezažívala, čo sa týka okolností, bežné starosti, výzvy a tak, ale naozaj som mala pocit, že som na púšti a viete, čo Boh povedal? Vyvediem ju na púšť a tam budem hovoriť k jej srdcu.
A niekedy tú púšť máme takú v duši. Niekedy sú to okolnosti vonkajšie, ale aj tak vám poviem, a určite to viete aj vy samé, že keď máme tu vo vnútri pokoj a lásku nášho Pána a radosť, môže sa čokoľvek diať okolo nás. Ale tu potrebujeme byť upevnené vo svojom vnútri. Asi toto som vám chcela odovzdať, že bojujme proti tej malomyselnosti. Lebo ja som si naozaj neuvedomila, že až tak veľmi môže ovplyvňovať aj život veriacich ľudí. A kráľ Saul je pre mňa takým odstrašujúcim príkladom. Napriek tomu, že bol vyvolený, pomazaný Duchom Svätým. A ešte vám poviem o jednom Saulovi a už budem končiť. Viete, že bol jeden iný Saul a tiež bol z Benjaminovho kmeňa a tiež bol Bohom vyvolený a vďaka nemu máme mnoho listov v Novom zákone a až mám zimom riavky. A úplne mi to Boh ukázal, že Saul z Benjaminovho kmeňa a Saul z Benjaminovho kmeňa aj jeden mal minulosť, aj druhý mal minulosť, ale ich životy úplne išli inak. A koniec bol iný. Pretože Saul, z ktorého sa stal Pavel, to porazil túto malomyselnosť. A predstavte si, že on asi nie len, že súhlasil s vraždami kresťanov, ale možno, že on bol aj ten, ktorý kameňoval, že možno, že bol on aj vrahom. Neviem. Vieme, že bol pri kameňovaní Štefana. Vieme, že prenasledoval kresťanov a tiež Boh si ho vyvolil, Boh ho pomazal a tiež ho mohla prenasledovať minulosť. A odpustiť sebe, neviem, muselo to byť ťažké. Ale dokázal to a vidíme, aký mal iný koniec. Takže vždy si spomente na týchto dvoch Saulov z Benjaminovho kmeňa, že jeden porazil tú malomyselnosť a jeden žiaľ nie. A veľakrát hovorím Pánovi, že Pane, nech ma nepokoria okolnosti. Prosím ťa, nech sa pokorím ja sama skôr, ako ma pokoria okolnosti. Lebo ja viem, keď som sa veľakrát búrila a chcela som s Pánom sa nejako dohadovať, tak Pán pre svoju lásku, on to dopustí, že prídu okolnosti. Pretože on keby mal meniť okolnosti, tak takto ich zmení úplne rýchlo. Ale čo z toho, keď my by sme ostali rovnakí? A práve, že Boh chce meniť naše srdce, to je tá obriezka srdca. Dovoľme mu to. Dovoľme mu to a nech nás nepokoria okolnosti, nech sa pokoríme sami oveľa skôr, lebo to je potom o mnoho boľavejšie a to je veľká žatva, keď nás pokoria okolnosti. To je lepšie, keď sa umenšíme a pustíme tie lupienky, hoď sú krásne navonok, ale môže to byť kadečo, hej. Treba to pustiť, aby ovocie Ducha Svätého vyrastlo v našich životoch. Pomodlím sa na konci. A môžete len skloniť hlavy a ak mi Pán pomôže, chcela by som vám zahrať len 2 piesne, ktoré práve som zložila v tom období svojich takých bojov a ako Boh aj skrze tie slova mne samej hovoril a koľko nádeje mi priniesol, ale pomodlím sa najskôr. Náš drahý a mocný nebeský Otče, ďakujeme, že tu môžeme byť ako Tvoje milované dcéry. A chceme Ti vyznať našu lásku, chceme Ti vyznať, že si hodný si. A ďakujeme za tak veľký dar, ktorý si nám dal za svojho jediného, milovaného syna. Pane, kde by sme boli bez Teba? Kde by sme boli, Pane Ježišu, bez Tvojej dokonalej obete? A ja Ti ďakujem, že si nás priviedol na Golgotu a ja sa modlím za každú moju vzácnu sestru, ktorá je na tomto mieste, alebo ktorá bude počúvať toto posolstvo, aby bola zlomená moc malomyselnosti v autorite mena nášho Pána Ježiša Krista. Aby každá jedna z nich vedela, že boli privedené na Golgotu. A ďakujem Ti, že naše srdce je zmenené,
Naše srdce je mäkké, na našom srdci máme napísaný tvoj zákon. Naše srdce nie je tvrdé ani pyšné. A tak chceme púšťať tie lupienky a chceme žiť pre ten vyšší cieľ, lebo pre nás žiť je Kristus. Pre nás žiť je Kristus. A chceme sa pozerať vždy na teba, Pane. Nechceme sa zameriavať na minulosť ani na budúcnosť. Chceme žiť tu a teraz s vďačným srdcom. Chceme si pripomínať všetky naše víťazstvá, ale aj prehry, aby nás to držalo v pokore. Všetky naše víťazstvá, aj všetky naše prehry držíš ty jediný. A ja ti ďakujem, že sme tvoje milované dcéry a nech sa vidíme tak, ako nás vidíš ty. A nech rastie to ovocie Ducha Svätého v nás, lebo to semienko si nám už dal a nech skrze moc slova a moc Ducha Svätého sme také nádherné stromy a kríky, také nádherné ovocie, Pane. Ja ti za to ďakujem, že ty budeš vyvýšený v našich životoch a skrze naše životy. Aj teraz, Duchu Svätý, sa dotýkaj úplne vnútra mojich sestier a nech je vykorenená každá malomyselnosť, nech je vykorenená každá vina, každá hanba, každé neodpustenie, sebaodsúdenie. Ale nech tvoja láska všetko naplní, tvoja láska, ktorá je mocným liekom. Ďakujem ti za to, náš drahý Pane Ježišu. Amen. Nech mi Pán pomôže, veď ja som taký samouk, ale tuto si dám akordy. A potom sa pustíme do koláčikov a do čajíku a džusu. Ja sa trošku... Vyjdi z väzenia vlastných strachov, všetky putá sú zlomené, okovy ťa nedržia. Tak vyjdi z celých zlých myšlienok, minulosť už nemá moc, si slobodná. Raz a navždy navždy putá zlomil, raz a navždy väzenie otvoril, tak vyjdi von. Raz a navždy ťa Ježiš zachránil, raz a navždy putá zlomil, raz a navždy väzenie otvoril, tak vyjdi von. Si slobodná, si slobodná. Duša vzácna, vykúpená, si slobodná, si slobodná. Duša vzácna, vykúpená. Tak vyjdi z väzenia vlastných strachov, všetky putá sú zlomené, okovy ťa nedržia. Vyjdi z celých zlých myšlienok, minulosť už nemá moc, si slobodná.
navždy ťa Ježiš zachránil, raz a navždy putá zlomil, raz a navždy väzenie otvoril tak vítivo. Raz a navždy ťa Ježiš zachránil, raz a navždy putá zlomil, raz a navždy väzenie otvoril tak vítivo. Si slobodná, duša vzácna, vykúpená. No tak toto bola pieseň, ktorú presne mi Pán dal, keď som už mala také myšlienky, že by bolo najlepšie, keby som zomrela, že na nič vlastne nie som hodná, ani sudca, ani manželka, ani maminka, ani nič. No a táto tiež veľmi blízko toho obdobia. Inak napriek tomu, že to bolo náročné obdobie, Boh mi dal veľa piesní vtedy, lebo on bol jediný, koho som sa mohla pevne chytiť a žalmy sa stali úplne takými mojimi piesňami. Takže naozaj z toho obdobia, z toho roku mám veľmi veľa piesní. A táto sa volá Krása na miesto popola. Takže to bude druhá, ktorú vám chcem zahrať. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty jediný. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty jediný. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty, Ježiš. A môže rásť vo mne niečo krásne, môže rásť, môže vyrásť vo mne niečo vzácne, môže rásť, môže vyrásť vo mne niečo krásne, môže rásť, môže vyrásť vo mne niečo vzácne. Si nádej všetkých končín zeme, aj ďalekých ostrovov. Nik nie je zabudnutý pred tvojou tvárou. Si nádej všetkých končín zeme, aj ďalekých ostrovov. Nik nie je zabudnutý pred tvojou tvárou. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty jediný. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty jediný. Na mieste, kde bol popol, dávaš raz kráse len ty, Ježiš. Ďakujeme ti, Pane Ježišu. Ďakujeme ti za tvoje uzdravenie, za tvoje oslobodenie. Ďakujeme, že aj z tohto miesta odídeme zmenené, že znova ďalšie putá boli pretrhnuté a že môžeme vyslobodne z akéhokoľvek žalára, Pane.
Tak veľmi ťa ľúbime, tak veľmi si vzácny Ježiš, tak veľmi si vzácny. A ďakujeme ti za takéto chvíle, ktoré budú napísané až do večnosti, Pane. Ako je napísané, že si videl, ako sa ľudia rozprávajú. Rozprávajú sa o tebe, rozprávajú sa o veciach Božieho kráľovstva. Ty si povedal, budú moji, budú moji. A tak tu sme, aby sme teba vyvýšili, lebo sme tvoje, Pane. A nech veľké veci skrze nás vykonáš. Veľké veci, naše mohúci Bože. Nech je hojné, hojné ovocie Ducha Svätého v nás. Aby keď ľudia sú v našej blízkosti, aby sa nasytili, aby sa občerstvili, aby stále vnímali tvoju prítomnosť, kdekoľvek budeme. Nech sa priblíži Božie kráľovstvo. Amen. Ďakujem vám zo srdca, že ste prišli. A koláče.